Všeobecné lekárstvo je odbor, ktorý má obrovskú budúcnosť. Všeobecní lekári majú čím ďalej tým viacej kompetencií a vieme pacienta manažovať úplne od začiatku až do vlastne konca jeho života. Máme obrovské možnosti, ako mu pomôcť, ako diagnostikovať a tento odbor sa veľmi rozvíja posledné 10 ročia, by som povedala, a bude to len lepšie, takže veľmi sa teším, že som si vybrala práve tento odbor. Ja som už na medicíne vedela, že chcem byť všeobecný lekár a asi od 4. ročníka medicíny a bola som taký pomerne ojedinelý exemplár, pretože všetci chceli byť kardiológovia, internisti, neurológovia a tak ďalej. A ja som od začiatku hovorila, že ja budem všeobecný lekár. A ani raz som neoľutovala toto svoje rozhodnutie, pretože všeobecné lekárstvo je veľmi krásna špecializácia. Výzvy zo života. By som povedala, že veľká administratívna záťaž, čo sa týka toho pracovného života. Verím, že budú vznikať mnohé pomôcky aj na základe umelej inteligencie do budúcna, ktoré nám pomôžu veľmi zefektívniť našu prácu. No a čo sa týka toho aj ďalšieho ešte profesného života, tak máme k dispozícii veľmi kvalitné vzdelávanie na Slovensku, aj vrátane mladých praktikov, kde sme teraz. Takže som rada, že tu môžem byť, pretože každý rok je to veľmi prínosné. Mladí praktici sú vždy výborne praktickí a to je to, čo my ako všeobecní lekári potrebujeme. Potrebujeme praktické odporúčania priamo do našej praxe. Takže to je základ a túto to vždy dostaneme.